Ahojte androidiaci, vítajte v ďalšej časti nášho seriálu Na hrade. Dnes sa stretneme so Zlifom, ktorý používa Samsung Galaxy S10 Plus a ukáže nám, aké sú jeho obľúbené aplikácie. Poďte za mnou. Nazdar, čaves. Čau. Máš to na širokú uhli? Áno, áno, si teraz v celom zábere. Fakt? Ukáž? A nemám príliš akváriovú hlavu? Nie, nie, myslím, že je to v pohode. Klameš. Tá hlava je taká, vieš, od narodenia. To je pravda, to je, sám si ju rastiem. Áno, áno. Dobre, no čau. Čau. Vypnem to. My sme sa stretli v San Francisco na predstavení Samsung Galaxy S10 Plus. Ty ten telefón používaš? Používam, no jasné, jasné. Ideme spraviť kontrolu. Jasné, jasné, len ja ho mám v takom obale, ja mám strašne rád tieto kvázi protišmikové, také silikónové obaly, lebo mám pocit, že môžem ten telefón proste reálne niekde položiť a môžem ho reálne používať. Ja by som sa na tvojom mieste bál. Pozor, Ale mám inak presne tento biely, presne ano? Tento, hej. No mne napríklad vadí na tomto, že neviem si to potom do vrecka. Neviem, kde to ty používaš. No ale vieš čo, vo vrecku, ale zvyčajne je zaujímavé, že som prestal nosiť telefón, inak to je tiež taká zaujímavá vec, v prednom vrecku, ale nosím ho v zadnom vrecku. Asi pravdepodobne aj veľkostne a rozumiem tomu, že sa to ako asi ťažšie sa ten silikón vyťahuje a zrazu to vyzerá, že mám celkom naložené v gatiach. Naložené máš riadne. To je pravda, ale zvyčajne mám telefón v ruke, pravdu povediac, takže ani ho do vrecka nejak extrémne nedávam. Dobre, ako si spokojný prvé dni a týždne s týmto telefónom? Ja som veľmi spokojný, myslím si, že inak okolo tejto S10 Plus alebo okolo S10 bol podľa môjho názoru, a to už ti poviem, že som používal S8, potom Note 8, S9, Note 9 a teraz 10. Okolo tohto telefónu podľa môjho názoru bol vo všeobecnosti asi najväčší hype, taký akože bolo to všade, že ja som to veľmi pociťoval, dokonca keď som robil jednu Instagramovú súťaž u mňa na Instagrame, práve o tento telefón, tak mi prišlo 6000 mailov, čo je ako naozaj, že mega číslo, som bol sám strašne prekvapený. No potom tých 5999 ľudí, čo bolo sklamaní, keď nevyhrali, čo? Tak je život, jeden je víťaz a všetci ostatní sú porazení, nič sa nedá robiť. Dobre, no tak prezrať, aké aplikácie tam používaš napríklad? Vieš čo, ja si veľmi vážim, že si ma zavolal sem, ale ja ti poviem úprimne, že ja som úplne taký až degeš používateľ, lebo ja mám Twitter, Instagram, Facebook, Snapchat už by som si mohol aj odinštalovať, lebo až tak veľmi často to nepoužívam. Samozrejme všetky tie komunikačné typu, akože WhatsApp a tieto záležitosti, to je jasné, ale ja nemám žiadne sexy, crazy, cool aplikácie vôbec. Používam Snapseed na upravovanie fotiek. Viem, že napríklad moja žena tiež používala Snapseed, ale teraz používa ten, nie low light, jak sa to volá, Lightroom, to nepoužívam, to na budúce, a dec, a potom mám YouTube, a to je celé. Super. Sorry. Ale a kedy začneš strihať videa na telefóne? To neviem, ale viem, že ten telefón akože má túto možnosť, ale zatiaľ ešte asi pravdepodobne stále ten počítač a ten trackpad, lebo ja ani myšku nepoužívam, stále ešte pre mňa je asi spôsob, ale krátke videá, ktoré potrebujem napríklad na storky na Instagrame, tak tie veľmi rád dokážem proste postrihať aj normálne v telefóne, lebo tam zase nepotrebuje človek nejaký vážny strih. Jasné. Dobre, poďme sa poprechádzať a budeme sa rozprávať ďalej. Dobre. No, o tebe sa hovorí, ty si stále na internete, ty si stále na Instagrame. Hej. A mňa zaujala jedna vec, že keď sme potom sledovali, že koľko času ty tráviš na mobilnom telefóne, tak to vôbec nie je také výrazné číslo. No, my sme sa stretli no pred pár týždňami na vlastne oficiálnom launchi na Slovensku a ja samozrejme neviem, ako sa k tomu dostanem. Ja ti to ukážem. Kde to bolo? Aha, nie, počkaj, už viem, túto viem. Teraz máme ešte stále predpoludním, hej? Tak dajme takú, že status, že predpoludním, že koľko som ja bol na tých, počkaj, na tých pokročilé starostlivosť o zariadenia, sekundičku, to bola batéria však, áno. A teraz ideme, že hej, a teraz tu, to znamená, že som na Instagrame bol 0 minút dnes? Dneska si bol 0 minút? Asi hej, no, nebol som ešte. A nebol si ešte na Instagrame dneska? A-a. Fakt. Ty, ale počkaj, to je koľko, to je 10:30 a ty si nebol na Instagrame? A-a. Vidíš? Dobre, tak. No, ale povedz, že keď sme sa stretli vtedy večer,
Tak povedz teraz všetkým, že stretli sme sa čo o pol v 8 večer. To bolo večer okolo 7, áno. To bolo, a ty si bol 17 minút na Instagrame? 17 minút za celý deň. Za celý deň a mal som ešte 50% baterky. A 50% batérie, no, áno. Takže zatiaľ som bol 0 minút na Instagrame. Vidíš, musím sa rýchlo pozrieť, prosím ťa teraz. Čo? Pozri sa proste, lebo už ťa začína klepať trošku, nie? Á, nie, nie. Či nie. To je zima? Nie, vieš čo, nie je to tak. Ja samozrejme, že som na Instagrame aj na všetkých tých aplikáciách, ale zase naozaj nie som ten typ človeka, že sedím hodinu na zadku. Pozri sa. Že sedím akože hodinu na zadku a len scrollujem tým svojim homo Instagramu s palcom proste. Nerobie vám to až tak strašne. No povedz. Ale Spotify využívaš? Spotify využívam. Vieš, prečo využívam? Lebo si sadnem do auta, mám to teda všetko samozrejme spárované a počúvam napríklad nejaké podcasty, také, čo sa týka napríklad správ, takže si vypočujem to a mám rád hovorené slovo a mám rád hudbu, ktorú nepotrebujem mať v MP3-kách vôbec, lebo na Spotify to funguje. Čiže ty v aute nepočúvaš rádio, ale Spotify a podcasty? Najčastejšie počúvam Spotify, ale samozrejme, že prelaďujem si niekedy aj akože rôzne rádia, vôbec s tým nemám problém. Niekedy mám normálne chuť na vážnu hudbu, ja si normálne niekedy dám rádio Devín a jednoducho nepočujem živého slova a počúvam hudbu, ktorá viac menej sa mi páči, možno nepáči, ale je to zrazu niečo úplne iné a to, z toho mám radosť. To je dobré. Dobre, super. Poďme sa presunúť ďalej a čaká ťa kvíz. Čo? Kvíz. Dobre, Sefa, tak sme na hrade Devín a my máme pripravené pre teba také tri otázky. Uh-huh. Vyskúšame si, že ako poznáš tú históriu alebo ako si stotožený s týmto miestom. Poznám toto miesto, ale neviem teraz, možno pripraviť nejaké zákerné otázky, ktoré sa netýkajú štúrovskej vychádzky na Devín, ale bude to niečo iné, počúvam. Áno, takže prvá otázka, to bude taká, rozbiehame sa. Okay. Takže akú hĺbku má hradná studňa? Dám ti aj tri možnosti. Okay. 24 metrov, 55 metrov alebo 82 metrov. Je to veľa alebo je to málo podľa teba? Akože tak vnútorne, aký máš ty z toho pocit, že? Ja ti nemôžem radiť. Ježiš. Vidíš, keby si bol Martin Nikodým, tak by si mi poradil. No, môžem 50 na 50 použiť? Nemôžeš. Daj ešte raz tie možnosti. Takže 24 metrov, dobre. 55 metrov a 82 metrov. Vieš čo, idem zlatá stredná cesta, dám 50. Niečo. 55. 55. Dobre. Takže je to správna odpoveď. Je to správna odpoveď, vidíš? Ježiš, jak som si rýchlo to vygooglil, vieš? No poď, druhá otázka. Druhá otázka. Z ktorého roku pochádza prvá písomná zmienka o Devíne? Prvá písomná zmienka? Áno, o Devíne. A dám ti teda zase tri možnosti. No. 1273, uh-huh. 1111, uh-huh. Alebo 864. 864. Áno, je to správne. Jasné. Vieš, to by som dal, lebo to je Veľká Morava, to je Cyrila Metod, to je tá epizóda. A tu sa pozri, tu je Dunaj, tu je Morava, veď tu sa museli stretávať, ne? Áno, a posledná otázka teda by mala byť asi tiež jednoduchá pre teba. Istý čas obývalo Devín a jedno z veľkomoravských kniežat. Ktoré to bolo? Cyril, Rastislav alebo Metod? To je nejaký chyták, ale. To je chyták, lebo Cyril a Metod neboli kniežatá. Čo ty mi dávaš teraz? A to stredné meno bolo ktoré? Rastislav. Rastislav bol v Nitre, podľa mňa. Čo? A odpoveď, tvoja finálna odpoveď. No žiaden z týchto tu nebol. Bol? Nebol. Bol? Tak potom Rastislav. Áno. Yes! Super, gratulujem. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Získavaš výborný pocit. Je to veľmi príjemné, ďakujem veľmi pekne, je to výborný pocit. Dobre, Sajfa, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prišiel. Ja ďakujem. Som prezradil, ako ten telefón používaš. Zistili sme teda, že nie si závislý. Možno sociálne siete, ľudia, ktorí nepoužívajú, tak teraz už vedia vďaka tebe, že ktoré sú sociálne siete, ktoré treba používať, kde to treba sledovať. Môžeme ťa aj označiť. Ďakujem, označte ma, dík. Budeš mať náraz obrovský, náraz fanúšikov. Yes, teším sa. No a držíme palce, nech ti S10 Plus slúži a... Ďakujem. Vidíme sa možno niekedy na budúce. Ďakujem, držím palce, ďakujem veľmi pekne za príjemný výlet na hrad Devín. Dali sme si aj štúrovské mená, takže ty budeš teraz, odteraz budeš, počkaj, čo by si mohol byť. Ani neviem, čaute, díky. Dobre.